pán tréner, v prvom rade úprimná gratulácia k mimoriadne cenému a dôležitému víťazstvu na Švajčiarskom. Aké pocity vo vás prevládajú teraz bezprostredne po stretnutí? Tí pocity sú samozrejme pozitívne. Vyhrali sme prvý zápas v top divízii. Celú situáciu máme vo vlastných rukách smerom k postupu. Trošku nás ale niekde vzadu asi mrzí, že sme neudržali dvakrát vedenie, ale to víťaz za 3 body bolo pre nás trošku krajšie. Ten zápas mal veľa fáz, prvá tretina, dovolím si povedať, že jasne vo vašej reži, veľa šancí, 3 priestrelové hry, čo možno chýbalo, aby ste tam nepoložili základ víťazstva strelením alebo odputaním sa od Švajčiarok na rozdiel 2-3 golov, pretože tá prevaha bola tam javná. Chýbal trošku kľud na tej palici, si myslím, že my sme mali dobré 2-3 gólové šance, najmä v presilovej hre, ktoré boli, myslím, 3 v tej prvej tretine. Druhá tretina taká pomerne vyrovnaná. Dosiahli sme gól, čo nám dalo taký pomerne elan do našej hry a trošku nás to pozbudilo. Škoda, skvelé šance Nikoly Nemčekovej, mohlo byť 2-0 a mohlo to byť pokojnejšie. A v tej tretine sme boli pod takým tlakom a už aj vďaka tým našim zbytočným vylúčeniam často sme dostali góly a boli sme pod tlakom, boli sme unavení a v zásade, keď sa povedal do tretinu, tak myslím si, že za to víťazstvo môžeme byť aj radi v predĺžení. Ukázal napriek tomu ale tento síl možno psychickú odolnosť, tento tým psychickú odolnosť, pretože dvakrát prísť o vedenie zrejme asi nie je úplne najpríjemnejšie a najjednoduchšie na zvládnutie. Napriek tomu v predĺžení ste to strhli na svoju stranu. A paradoxne aj po tej zlej tretej tretine sme mali v predĺžení ešte pred tým gólom dve gólové šance. Ten tým má silu. No. Ja som presvedčený o tom, že jedine cez takú pozitívnu emóciu a spolupatričnosť v rámci týmu my môžeme byť úspešní a to sa mi potvrdilo, že je určitá ťahu za jeden povaz a to je veľmi dôležité. Tie pokyny pred predĺžením ako zneli? Hrať aktívne, dovoliť si a neprepadnúť v rámci hry 3-3, no to sa nám podarilo a dostali sme gól, čo sme veľmi šťastní. Ako tréner možno vnímal to, že dvakrát tam bolo aj vylúčenie za 6 hráčov na lade, situácia, ktorá zrejme asi neteší trénera? Áno, neteší trénera, ale prvá situácia bola potom, ako sme stredali presilovkovú lineu, aby sa tam nedohodli, kto si berie koho a dotyk puku, keď sa baví striedali v tej tretine, takže bohužiaľ. Ako ste spomenuli na úvod, všetko máte vo svojich rukách, musíte však Češky poraziť za 5 bodov. Aký môže byť kľúč, alebo aký môže byť recept na nich? Možno aj niečo ukázali včera Švajčiarky, ktoré ich dokázali poraziť? Tak ja si myslím, že ten turnaj ukazuje družstva v rôznych fázach. Včera Češky nepodali najlepší výkon, dnes porazili Švédky. Takže ten zápas bude veľmi náročný, my si to zanalýzujeme a poctivo sa na to pripravíme a samotný zápas ukáže, ako sme pripravení a aké sú naše šance. Ako ten deň voľna padne vhod po týchto dvoch mimoriadne náročných a vysilujúcich zápasoch? Ja si myslím, že takýto dvojzápas, dvojdeň, dievčatá ešte nemali a vyžmýkali sme ich až na samé dno, ďakujem za to víťazstvo, oddychneme si dobre, aby sme boli pripravení. Opäť slušná divácka kulisa a atmosféra, ktorá hnala vaše zverenkyne vpred. Nie je možno niekedy aj náročné ich tak nejako skrotiť, aby možno nepodľahli tej atmosfére, aby neuleteli pod vplyvom toho, ako sú hnané dopredu, čo zrejme asi doposiaľ vo svojich kariérach nezažili? Nezažili, je to pre nich nová skúsenosť, učia sa to každou jednou tretinou, my sa ich snažíme ukludniť, usmerniť. Neviem, že sa nám to darí, ale robím maximum preto, aby boli koncentrovaní priamo na hru a je dobré, že dokážu využiť tú pozitívnu emóciu na lade, ale ako som povedal, je to nová skúsenosť a učíme sa.